Konsolidačný balíček slovenskej vlády bol prijatý s kontroverziou, keďže mnohí ho označujú za zradu voličov. Opatrenia zasiahnu rodiny aj malé podniky, pričom niektorí kritici upozorňujú, že pravé záujmy voličov boli ignorované v prospech bohatých skupín. Balíček zvyšuje dane a poplatky, čo spôsobí zvýšené životné náklady. Občania sa obávajú dopadov na sociálne služby. Ekonomická situácia sa zhoršuje, čo môže viesť k ďalším protestom a politickým napätiam. Ruský prezident Vladimír Putin vydal dekrét o navýšení počtu vojakov o 180 000. Tento krok je odpoveďou na rastúce bezpečnostné výzvy a geopolitické napätie, predovšetkým v súvislosti s Ukrajinou a NATO. Vojenské posilnenie má za cieľ zaistiť obranu krajiny a stabilitu v regióne. Očakáva sa zvýšenie vojenského rozpočtu, čo môže ovplyvniť aj ekonomické pomery Ruska. Nariadenie prichádza v čase eskalujúcich medzinárodných konfliktov a Putinovho dôrazu na obrannú politiku. Rusko a Irán prehlbujú svoje strategické partnerstvo, hlavne v oblasti vojenskej spolupráce a energetiky. Oba štáty zdieľajú spoločné geopolitické ciele, ako je obmedzenie vplyvu Západu na Blízkom východe. Spolupráca zahŕňa zdieľanie technológie, výmenu vojenského vybavenia a spoločné operácie. Ekonomické sankcie zo strany USA a Európskej únie prinútili tieto krajiny hľadať nové spôsoby spolupráce, čo posilňuje ich vzájomnú závislosť. Tento trend môže ďalej destabilizovať medzinárodnú politickú situáciu. Politické násilie narastá, varuje Gluk vo videu, ktoré analyzuje rôzne incidenty naprieč Európou a Spojenými štátmi. Znepokojivým trendom je rastúca polarizácia spoločnosti a nárast extrémistických skupín. Gluk upozorňuje na prepojenie medzi online radikalizáciou a reálnym násilím, čo vedie k eskalácii konfliktov a napätí. Výzvou pre vlády bude riešiť tieto problémy bez obmedzenia slobôd občanov. Spoločnosť je nútená čeliť otázkam bezpečnosti, slobody prejavu a potlačovania extrémizmu. Získaj najnovšie informácie a exkluzívny obsah priamo do svojej schránky. Buď vždy o krok vpred s čerstvými novinkami a pripoj sa ku komunite, ktorá si cení aktuálne a presné informácie. Klikni na odoberať a už nikdy nepremeškaj dôležité novinky.